Aha, a myslíš akože makeba alebo... Počkej. Makeba, makeba, ma pekela, a ne makeba. Dobre, dobre, to je hrozné. Skin, to je Rag & Bone Man. Sunflowers, to som asi len dve pesničky Sunflowers. A jedna je Post Melon a druhá som ja. A ja som ju mal skôr ako Post Melon, takže si môžem povedať, že Post Melon možno opakoval. Môže byť buď.